Eu estou com uma coisa para aí. Ah, isso tem ela na mala, eu tenho que ver. Včera som našiel telefónne číslo, bolo v zadnom vrecku, to viem isto. Ako sa tam dostal, si už vážne nepamätám. Utržem z krabičky od Marlboriek len číslo s menom a viac nie. Ničoho, od čoho sa teraz môžem teraz odpichnúť. A tak tam skúsim zavolať, skúsiť si len tak pokecať. Ja neviem, o čo pre vás o počasí, že z toho nič nebude a to číslo sa zabudne. Ale ja dúfam, ale ja viem, že to zdvineš práve ty. Možno to číslo rozdávaš, možno, že ho nikomu nedávaš a čakáš tak ako ja na ten pravý, na ten pravý čas. A možno bývaš pri ne za rohom a možno zrovna práve na len tak pokecať. Ja neviem, o čo pre vás to počasí a možno z toho nič nebude a to číslo sa zabudne.